Šurovského, strela odrazila sa k Laďovi, gól! Gól! Cibák poslal púd pred bránku, tam je Tomáš Surový, gól! Gól! Kontaktný gól! Markuš mierí pred bránku, Zotovský, gól! Lancová v tejto presilovke, jeho strela, dorážka, gól! Špicel využíva presilovku. Početná prevaha. Osová strela, Demitra, gól! Gól! Kontaktný gól pána Demitru, prijalo nám aj šťastie. Odrazil sa púd k nášmu kapitanu. Cez Jemelina, Ladislav Naďkoršil, Valmu Šatan, gól! Gól! Blesková odpoveď tichého zabiera. Môžeme ísť do prečíslenia, 3 proti 2. Gáborík, Majo Gáborík, gól! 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 2-2, Majovi to tam konečne Mať. Strela, gól! Gól! Lancovát! A prestrelil na Vlkova. Surový sa pretlačil, vyročil tam. Vyrovnané, 1-1. Svoj skvelý výkon v tomto zápase. Gól! Ten vyšiel po Drážkému. 2-1.